Tak, zdravím ľudia na streame, dúfam, že teraz všetko funguje v poriadku. Mal som tu nejaké problémy s pripojením, takže vysielam v podstate až teraz, 8:20 večer. Dnešný talk bude v princípe dedikovaný pre forky, uplynulé forky z Ethereum Classic, Z Classic. Budeme sa baviť aj na témy komunitné, na komunitné témy hľadom pre-sale, ktorý organizujeme v našej Ask Community. A samozrejme vaše otázky, ktoré budete mať na tieto uplynulé udalosti. Ja v princípe chcem hlavne vysvetliť aj vám, ktorí teraz sledujete a budete sledovať, čo to vlastne je, aký fork, prečo má niekto nejaký nárok na nejaký coin, prečo coin má vôbec nejakú hodnotu. A aj vysvetlím, že v podstate, ak ste si určite všimli, hlavne tí, ktorí z vás ste investovali do Z Classic, a prečo sme tam mali také obrovské dumpy, a v podstate projekt totálne mŕtvý, takisto či už cenovo alebo v rámci developmentu. Takže zdravím teraz ľudí na streame, už tu vidím Mareka, Jakuba, Aleša, Richieho, ktorý pozdravuje, Serus, Peter a aj Lucia. Ja by som vás poprosil, a tí, ktorí sledujete, by ste video zazdieľali na svojich profiloch, prípadne v skupinách. Určite to bude veľmi plodný stream, kde sa vám budem snažiť sa čo najviac laicky vysvetliť, čo to vlastne ten fork je. Či vôbec má význam sa nejakým forkom zaoberať, čo si omyslím ja o forkoch, či nejakým spôsobom podporujem. Ako vidím, že budúcnosť forkov vo všeobecnosti. Či už teda aj z hľadiska nejakého nejaké adaptácie, alebo ako to vlastne funguje, keď taký fork vlastne vôbec vznikne. Takže ja by som začal by som forkom, ktorý by som povedal market postihol najznačnejšie a ktorý potom prejdem plynul do forku, ktorý sa v podstate dá sa povedať, že neudial, a ten mám na mysli na Ethereum Classic, ale keď hovoríme o Z Classic, teda forknutý coin sám o sebe, je to forknutý coin Zcashu, tak je to projekt, ktorý prakticky existoval niekoľko pár mesiacov na trhu a mal veľmi nízku trhovú kapitalizáciu, zhruba nejakých 8 miliónov, a potom z ničoho nič, aj bez môjho vedomia, prakticky raketovo vystrelil do výšky na zhruba, myslím, že až pokoril hranicu $200. A malo to práve tento hype, tento pump bol spôsobený forkom Bitcoin Private. Ja som aj v našej skupine si povšimol, že mal som tam určite užívateľov, ktorí začali písať o tomto forku, a tie príspevky som okamžite mazal, pretože keď hovorím o, mal by som hovoriť o sebe, či po forky podporujem, tak som maximálny odporca forkov vo všeobecnosti, pretože to je len priživovanie na systém. Som odporcom forkov, ktoré v princípe vznikajú bez toho, aby prinášali nejakú osvetu, nejaké zlepšenie v systéme, ktoré neprichádzajú s nejakými novými konsenzus algoritmami, ktoré neprichádzajú s nejakými inováciami, ale len sa priživujú napríklad na mene. Nemyslím mene ako kryptomene, myslím ako mene danej meny. To môže byť napríklad Bitcoin Private. Hej? Máme tu vlastne nejaký privátny Bitcoin, ktorý síce prichádza akože s novým hashovacím algoritmom, ale v princípe nerieši nič a priživuje sa na Bitcoine. Keď to zoberieme z opačného konca, samotný Z Classic, tak Z Classic zastavuje development, zastavuje vývoj. Mali sme tu proste obrovský hype, veľa ľudí naskakalo na vlnu, vďaka Bohu, že ja som to tak nespravil. Z Classic, praktický projekt, už teraz v súčasnosti doslova opustený, developeri ohlasili koniec, prechádzajú na Bitcoin Private a prechádzajú na v podstate fork, ktorý, ako som spomínal, sa priživuje na mene Bitcoinu. Osud jednoduchý, osud, ktorý postihol tieto coin, v podstate obidva projekty bude rovnaký postupom času. Veľa traderov opäť naskočí na proste mániu Bitcoinu Private, ako to mohlo byť s Bitcoinom, Bitcoinom Cash, prípadne Bitcoinom Gold. Prídu postupom času o svoje peniaze, pretože sa budú snažiť zbohatnúť na tom, že je tu nejaký Bitcoin, ktorý nedosiahol kapitalizáciu Bitcoinu samotného. Čiže
Týmo nedal asi najavo, že forky nepodporujem v žiadnom prípade. V rámci forkov, aj ktoré sa odohrávali teraz gol, tak som ja akože nie som vo všeobecnosti nejaký veľký podporca Bitcoinu, ale nesnažil som sa nejakým spôsobom si vygenerovať free money, ako sa to hovorí, a podporovať nejaký fork len kvôli tomu, že tam bol. Takže v princípe som bol hodler skôr altcoinov len teda z nejakých morálnych princípov. No a stalo sa presne to, čo sa stalo, veľa ľudí proste naskákalo na hype, nevedeli ani prečo. A to isté sa teraz bude diať aj s Ethereum Classic, Ethereum Classic, ktorý čaká fork Callisto. Priznám sa, vôbec neviem, čo je Callisto, a je to úplne nie to podstatné. Ak si prečítate white paper, alebo máte zadefinované niekde v hlave, že proste, že váš prvý krok, ktorý máte robiť, si čítať white paper, alebo logicky uvažovať nad tým, že prečo vlastne nejaký fork vzniká, či mi niečo priniesť, okrem toho, že to bude nejaký free coin, tak treba si čítať white paper, technickú dokumentáciu, ktorú by mal mať každý projekt. Takže keď ju nemá, tak to je jasné no-go za ným projektom, a keď ju má, tak si zistiť vlastne, ako ten, s čím projekt prichádza. Ja som sa teda pozeral white paper a na white paper sa to vôbec nepodobá, pretože tu čítam o nejakom roadmape pre rok 2018-2019, má nejakých 10 strán, v princípe je len čistého holého textu, ktorý nehovorí o nejakých matematických, logických alebo programovacích princípoch. Čiže za mňa, keď si pozriete napríklad dokumentáciu Bitcoinu, je to úplne iný level ale smerom naopak. Čiže na druhej strane, pokiaľ ste istým spôsobom chcete rýchlo zbohatnúť na nejakých krátkych tradoch, tak to môže byť pre vás zaujímavé, ak si trúfate v správnom čase vstúpiť na trh. Hej, to znamená, že vstupujete na trh, ak viete, že fork príde, ak ešte tam ešte priestor narast, a chápete proste pravidlu, že nakupujte vlastne povery, alebo buy the rumors, sell the news, predávajte vlastne, keď prichádzajú news, keď je všetko už oficiálne. News ohľadom Callista boli asi také, že developeri v deň forku ohlásili, respektíve kontaktovali burzu BitTrex, kde mali byť podľa určitých zdrojov vlastne listovaný. Nestalo sa tak, pretože to bolo v deň forku, kedy sa konal snapshot, akási povrchné zachytenie súčasného stavu blockchainu Ethereum Classic a vlastne jeho držiteľov, nakáďa čoho vlastne vy ako držiteľ Ethereum Classic, vašich peňaženiek, vašich privátnych kľúčov, mali by ste nárok na ekvivalentné, alebo teda nejakým spôsobom odstupňované množstvo Callista. Čiže v deň listovania, v deň v snapshotu kvázi Callisto kontaktovalo burzu, ktorá samozrejme nemala šancu zabezpečiť technicky, aby tento projekt a ich peňaženky boli sprevádzkované. To proste technicky nie je možné. Čiže momentálne to, čo vidíme znova na trhu, tak je presne ten istý osud, ktorý sa deje vlastne zo Z-Classic. Projekt ako taký bude asi určite skorej, povedal by som to tak, morálnejší alebo svedomitejší projekt, ktorý je poctivejší, preto tu máme nejaký denný pokles minus 7%, už to je minus 7,64, čiže kľudne môžeme čakať pokles pri súčasnej cene $27 aj na 20, prípadne nižšie. Ak ste videli, ak sledujete CryptoRant, ktorého dosledujem, je to skvelý Twitterový účet, poctivý človek s veľmi bohatou programátorskou minulosťou a teraz v súčasnosti CryptoTrader, tak on o tom informoval a v podstate, či už to je Ethereum Classic, potom spomínaný Callisto, Bitcoin Private, Z-Classic, nazýva shitcoinami. Keď si pozrite jeho profil, celý Twitterový profil, tak človek, ktorý proste má niečo v hlave a má zmysel ho sledovať. Čiže ak by ste sledovali tiež CryptoRenta, tak by ste mali by ste informácie už vopred,
alebo respektíve retrospektívne, že čo sa vlastne s trhom dialo a prečo si dávať pozor, keď investujete do forkov. Ofinka as fuck, hej, takže padá to. Románko Kováš, Serus Román, ďakujem ti Roman. Roman je jeden z takých, by som povedal, ľudí, ktorí ma podržali, keď to bolo treba, takže som rád, že ma Roman zdraví a že je na streame. Presne tak, ETC fork už prebehol, hej, ale ide teraz o listovanie. Burzy listujú samozrejme projekt, to nie je, tie forky nie sú zadarmo, burzy si pýtajú za to nejaké percentá, prípadne to je konkrétna suma bitcoinov, ale samozrejme, keď ten fork prebehol, môže sa uskutočniť neskôr, tak ako to bolo vlastne Bitcoin Go, tam bol snapshot, oni prišli až niekoľko dní prišiel vlastne s vlastným blockchainom, alebo či to už bol blockchain, neviem, prípadne peňaženka, čiže tento samotné technické oneskorenie v rámci peňaženky alebo blockchainu tam proste bolo a to isté vlastne listovanie na burzu. Čiže fork prebehol, Kalisto asi aj bude, otázne je, kto ho bude podporovať, či ho vôbec bude podporovať Bittrex. Čiže keď ho bude podporovať asi CryptoPia, napríklad na Novom Zelande, tak sa to asi odrazí na cene. Ale vo všeobecnosti u mňa akože forky jednoducho nemajú miesto. Samozrejme, individuálne nikomu sa nebudem do toho miešať. Nemám čas takéto veci v podstate vôbec riešiť. Sústredím sa na dlhodobé projekty, ktoré proste majú budúcnosť. Ale však to asi viete, keď ma dosť často sledujete. Toľko asi k tým forkom, hej, čiže na forky si teda dávať pozor, čítať white paper, či to má nejaký zmysel jedno s druhým. Vo všeobecnosti tie forky, aj keď sa na to pozrieme, tak čo je vlastne Bitcoin Cash, to je jedna firma, Roger Ver, proste mining pooly v Číne, potom mám Bitcoin Gold, typci, čo ani programovať nevedia, hej, a proste opäť sa vezú na mene Bitcoin Gold. Máme tu Zclassic, proste forknutý Zcash, ktorý je teraz doslova opusteným projektom, ktorý z ktorého vzniká ďalší fork Bitcoin Private a snaží sa zviesť proste na úspechu Bitcoinu. Máme tu Kalisto, ktorého developerský tým je asi trošku prispatý, hej. Ale samozrejme to nie sú iné forky, ktoré existovali. Ja som napríklad pred nedávnom zistil, že napríklad také Monero je forkom Bitcoinu, hej. Bitcoinu, hej. Alebo ak si dáte nejaké forknuté coiny, alebo respektíve ktoré coiny majú aplikačnú vrstvu Secure Note, hej, ktoré využíva aj Monero, tak sa dočítate zaujímavé veci ohľadom forknutých coinov. Hej, ja si dám, keď si tam Secure Note, Monero, tak samotné Monero, čítal som to myslím, že na Reddite, alebo to bol na Wikipedii, alebo nie, pardon, nie Secure Note, CryptoNote to bol. CryptoNote. A tam v princípe z Bitcoinu bolo toľko coinov sforknutý, napríklad Monero to bol, Darknote to bol. Monero, respektíve Monero forknutý z Bitcoinu, tak Aeon bol forknutý z Monera. Potom tu máme Dashcoin, nie teda Dash súčasný, ale Dashcoin súčasný, forknutý tiež z Bitcoinu. A v princípe vlastne ide len čisto o forknutie tej aplikačnej vrstvy, ktorá sa volá CryptoNote. Čiže máme tu na trhu forky, ktoré proste dávajú zmysel, ale vo svojom princípe určite nekopírujú nejaké meno iného forku, stojí za tým kvalitný tým a dodržujú deadliny. Jak pôjde Zclassic, pôjde do Kitek, hej. Tam akože budú nejaké pokusy proste o pump, jak to bolo, to isté bolo, jak to bolo v prípade BitConnectu. Pokiaľ, ja myslím, že to pôjde asi do Kitek, pokiaľ nebude nejaký ďalší altcoinový run, hej, že tam bude proste nejaký pokus o pumpu a potom tam vyprdajú tí, ktorí proste čakali, že zistili a doriti. Tak môj Zclassic je proste niekde veľmi nízko, tak proste predajú pri prvej príležitosti, že si zistili informácia, nekupujú naslepo. Čiže
Dedokitek. Na druhej strane, možno, že ani nemám pravdu, pretože Dogecoin, hej, projekt, ktorý nemá 2 roky developmentu, tak proste bolo ho schopné vypumpovať na 2 miliardy, čo je úplne sick, keď si to predstavíme. Takže možno je všetko, ale takto to vidím ja. Mám tu otázku na hľadom Siacoin a na Siacoin som mal otázku vlastne, ktorú som pokladal do našej S-community, do našej skupiny. Ja som sa už niekoľkokrát na Siacoin vyjadril, ale v skratke poviem len toľko, že Siacoin je v podstate má konkurenciu Storage. Storage, ktorý má ďaleko lepšiu technológiu, Storage, ktorý má ďaleko lepšie proste systémy, viacej priestoru ukladá, je súčasťou Ethereum, má rôzne spolupráce, primitívnejšiu peňaženku, ale v podstate nie je tak, by som povedal, bezpečný, keď hovorím teraz vlastne o Siacoin, ktorý je Proof of Work, to je akože samotný oddeliteľný projekt. Siacoin nemá nič spoločné s Ethereum, má to vlastný blockchain. Pokiaľ viem, tak je lacnejší ako Storage. Avšak vidím tam trošku los problémos v tom prípade, že teraz prednedávno vlastne bol Bitmain. Bitmain ohlásil vlastne Blake 2S minery, teda ASIC minery pre Siacoin, ale teda pre tento typ šifrovacieho konsenzu. Dedikovaný hardware, dedikované počítače vlastne určené na minovanie aj Siacoinu, čo vlastne môže štruktúrálne narušiť decentralizáciu tohto coinu, hej, pretože Siacoin mal svoju určité obdobie, kedy doslova promoval, že pracuje na svojom vlastnom hardveri, vypýtal si nemalé peniaze, bol to prakticky crowdfunding a ten hardware ešte stále nie je na trhu. Čiže teraz, keď prišiel Bitmain s vlastnou technológiou, tak snaží sa ukradnúť podiel a v podstate z časti centralizovať Siacoin do Číny. To je proste môj názor. A Storage má proste jednoducho lepšiu technológiu. Ale myslím si, že budúcnosť nie je ani v Storage, ani v Siacoin. Hovorím to teraz prvýkrát na streame, pretože prichádzajú inteligentnejšie systémy, ako napríklad Blazel. Blazel, ktorý tiež využíva kolektívne vedomie siete, Swarm Intelligence, systém, ktorý používa napríklad aj auta. A má za sebou namakaný, brutálny developerský tím, ktorý má teda nejakú tú históriu za sebou. Ja som o tom hovoril na svojich predchádzajúcich streamoch, takže Blazel je určite projekt, ktorý stojí za to a verím tomu, že na nasledujúcich mesiacoch sa mu budú otvárať spolupráce. Storage alebo ukladací priestor na blockchain je jeden z veľkých issues v rámci celého kryptosveta, takže v rámci spolupráce, keď si to predstavíte a z toho, ako funguje ten kryptosvet, je to tá sféra, ktorá vie v podstate spolupracovať na viacerých frontoch s viacerými projektami, že tá spolupráca, tá pestrosť spolupráce s ďalšími projektami má ďaleko širšie hranice ako niektoré iné projekty, ktoré majú, by som povedal, užšie zameranie. Dáta proste budeme musieť nejakým spôsobom ukladať, aspoň nejakým spôsobom dočasne. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. V každom prípade Blazel je za mňa teraz projekt číslo 1 aktuálne na trhu. Možno sa dočkáme čoskoro nejakého streamovacieho ložiska na blockchaine, ktorý bude ešte zaujímavejší. Ďalšia informácia, ktorú nielen pre vás, pre komunitu, ale pre tých z vás, ktorí ste nezachytili, tak naša komunita, alebo všetci, ktorí sa chcú zúčastniť, tak sa zúčastňujeme prvého pre-sale programu. Je to ICOčko, respektíve pre-sale. Pre-sale hovorím preto, pretože tam je pre investorov, ktorých ako teda v prípade mňa, ktorý som sa priamo spojil s ICO, so CEO projektu Bitherium, tak dostávame vlastne, je tam nejaký investičný bonus, respektíve zvýhodnená investičná cena. ICOčko pre-sale sa koná tento mesiac a v princípe, keby to mám zhrnúť, o čo ide, čo to je za projekt, tak je to projekt, ktorý je z veľkej časti slovenský, ktorý má mladých developerov so skúsenostiami zo zahraničí a má veľmi zaujímavých advisorov a sa zaujímavú myšlienku. Bitherium sa snaží pokryť
pokryť stavkový priemysel, ale úplne iným spôsobom. Stavkovanie ako také v minulosti bolo čisto sociálnou záležitosťou, kedy sa ľudia zgrupovali a stavkovali na nejaké lokálne udalosti. Hej, čiže mohol to byť napríklad závod chrtov, hej, závod psov na nejakom okruhu, mohlo to byť, neviem, bitka kohútov napríklad, alebo to, že či jeden chlap porazí druhého. Betereum sa snaží socializovať stavkovanie také, ako poznáme dnes, ktoré je centralizované na stavkovacích kanceláriách, ktoré sú vlastne aj na internete. A stavkovanie vlastne sprístupní prakticky každému. Hej? Čiže ja, aj vy, alebo možno celá naša komunita sa bude môcť staviť na nejaký zápas, na nejaký výsledok a pomocou smart kontraktu toto naše zaviazanie zabezpečiť. Na druhej strane sa tam otvárajú úplne nové možnosti. Nové možnosti toho, že v podstate undergroundové stavkovanie alebo limity stavkovania nebudú existovať. To znamená, že vaše stavkové kancelárie vám napríklad mohli ponúkať výhru do 160 tisíc eur, do 100 tisíc eur, prípadne 30 tisíc, závisí od kancelárie. A vy teraz si budete napríklad môcť staviť 1 milión, 10 miliónov eur na nejaký konkrétny zápas a nebude to vlastne stavka medzi vami ako vlastne tým zákazníkom, medzi nejakým zápasom, nie len vlastne na tejto úrovni, ale na úrovni vlastne napríklad nejakej medzištátnej, že si nejaký Rus alebo Američan medzi sebou zastavkujú, hej, a stavia si proste nejaké tučné peniaze na konkrétny zápas. Ďalej sú to samozrejme aj možno nejaký ten spôsob komfortu, ktorý nám to bude umožňovať pre tých, ktorí nemajú nejaké nadanie na stavkovanie. To znamená, že vy budete môcť followovať nejakého typka, ktorý proste je stavkový machér a za nejaký percentil budete mu poskytovať vlastne celkové zisky, ktoré sa budú generovať z tejto sociálnej línie, hej, ale vlastne z línie všetkých užívateľov, ktorí ho sledujú. Rôzne vytváranie aliancií stavkových kancelárií, vlastne vytváranie štátnych nejakých aliancií. Proste sociálne zgrupovanie pomocou aplikácie, jednoduchý užívateľský interface. Oni sami povedali, keď som komunikoval s Giacomom, Giacomo sa volím krásnym menom CEO, pôvodom Talian, tak on mi som hovoril, že ten development bude robený na princípe vlastne užívateľských požiadaviek, že oni budú prispôsobovať ten svoj vývoj a budú doslova zrkadliť tie podmienky alebo predstavy ich užívateľov a ten systém je veľmi jednoduchý. Čiže v princípe aj tí, ktorí nebudú vedieť, čo je to blockchain alebo budú počuť aplikácii prvýkrát, nebude pre nich potrebné napríklad vôbec ísť na nejakú burzu alebo sa registrovať. Všetko bude aj sprístupnené pomocou kreditných debetných kariet, či pomocou vlastne click and play, zoberiete debetnú kartu, nakúpite vlastne tokeny, takisto ako by ste to vlastne spravili pri nejakej počítačovej hre, kde si nakúpite nejaké diamantiky, nejaké zlato a podobné sumarinky, tak si kúpite vlastne tokeny na stavkovanie, ktoré majú tiež nejakú hodnotu, že ste súčasťou tohto networku a viete vlastne stavkovať. Mne sa veľmi páči tá myšlienka sociálneho zbližovania, čím sa bude ten dopyt prirodzene narastať a bude vlastne otvárať nové možnosti v rámci stavkovania. Šandor Gulemihazi spomína, že Martin Herman to robí presne, tak robí to Martin, robí to aj jeho brat, robí to ďalších kopec ľudí, pracuje 27 ľudí, v súčasnosti pracuje 27 ľudí na celkovom projekte, 7 ľudí full time, sú tam prichystav nových developerov pro ICO, proste profici, ktorí na tom budú pracovať, takisto profici aj zo stavkového priemyslu, čiže ľudia, ktorí proste majú skúsenosti s týmto odvetvím a budú vedieť doslova svoje myšlienky aj zmotniť. Ja som bol veľmi prekvapený, akým spôsobom boli schopní pomocou obyčajného bounty programu, odmeňovací program, v priebehu 3 dní z 500 asi na 15 tisíc, teraz sám neviem, koľko má užívateľov, myslím, že už 120, na Telegrame boli z 500 na zhruba 15 tisíc až 20 tisíc užívateľov na Telegrame. To isté Instagram
respektíve Twitter, ktorý bol úplne mŕtvý, tak teraz má v podstate nejakých 10 tisíc followerov. Hovorím to samozrejme preto, že sociálne siete alebo tá komunitná podpora toho projektu je veľmi dôležitá. Tento projekt to má a vie to robiť neskutočne dobre. Čiže keď len zvládajú marketing, tak som zvedavý proste, ak budú makať na developmente a proste bude to jedna spolupráca za druhou. Peter sa ma pýta na Cardano, VeChain či Nano. Pýtaš sa ma na úplne diametrálne odlišné projekty. Pýtaš sa ma Cardano, projekt, ktorý je v podstate proof of concept. Pýtaš sa ma na VeChain, ktorý má už spolupráce, napríklad s BMW, s Renaultom, PwC, projekt, ktorý je vlastne forknutý Ethereum, keď už sa o tom bavíme, ale zvláda 10 000 transakcií za sekundu s tým, že pre informáciu VeChain plánuje v podstate ten transakčný prenos alebo transakčné vlastne obmedzenie navyšovať postupne, čiže začína na 50 a budú navyšovať podľa potreby. Nano je blockchain blockchainov, tým sa vytvára vlastne privátny chain, privátny blockchain u každého užívateľa, čo mu umožňuje nulové transakcie a okamžite transakcie. Je to v podstate arbitrážny nástroj, ako o tom píšu aj na svojom webe. Čiže úplne iné projekty, diametrálne odlišné, na ktoré sa pýtaš. Mám len z toho len VeChain a ak by som mal investovať ďalej, tak idem do Cardano. Viktor sa ma pýta, že akú to má výhodu voči Wageru. Ak by som Wageru, alebo ak to mám čítať, dvojité V, A, G, R, R, U. Prvá je výhoda, je to na Ethereum, nie je to na Waves. Druhá výhoda je názov, tretia výhoda mi príde vhodnejší čas a potom by som mohol už na skorej teoreticky filozofovať a uvažovať nad tým, že čo. Pretože toto sú dosť kľúčové alebo niekedy kľúčovejšie aspekty na tom, že OK, projektu je dlhšie, ale pokiaľ nevie exekuovať na svojich riešeniach, tak má zmysel ho podporovať. V podstate aj áno, ale v princípe som za projekty, ktoré napríklad majú prototyp. Ethereum má už prototyp, má iOS aplikáciu, development nebude riešený hybridne, ale teda pre každú platformu samostatne, či už to je vlastne Android, webové aplikácie, iOS, dostupné tým pádom všade. Páči sa mi názov, páči sa mi grafika, páči sa mi tým, marketing má namakaný, takže za mňa je to odsúdené na úspech. Ako je na tom Zencash, neviem, ako sa Ladislav pýtaš, Zencash je na tom, tak ako tom, na tom bol asi pred pár týždňami, je listovaný, pomôžte mi teraz, neviem, na jednej novej burze, čo bolo v podstate asi ohlásené pred mesiacom, nič vážne sa nestalo, Zencash je Zencash, Zencash je privátny coin, Zencash je proof of work, proof of stake, Zencash je podporovaný z Input Output Hong Kong a tak ďalej. Zencash chce ísť na DAC, Directed Acyclic Graph v budúcnosti, chce mať svoj vlastný marketplace a tak ďalej. Oznám na koniec streamu. Zajtra budem mať v podstate svoj prvý stream, ktorý bude na YouTube. Bude to prvý stream, ktorý bude s nejakým hosťom zároveň na YouTube. Bude to stream o aplikácii Tensor Charts. Je to česká aplikácia od českých developerov. Budem mať tento stream konkrétne s Tomášom Mirzajevom, ktorý má skúsenosti X-Trade Brokers v rámci celkovo forexového tradovania a pochádza priamo z development tohto projektu. Čiže budeme prakticky demonstrovať, ukážem, ako TensorChats fungujú, prípadne ako prechádzal vývoj tejto aplikácie. Ak si pamätáte, tak ja som chcel túto aplikáciu vám ukázať prakticky v demo zázname, ako to celé funguje. Avšak týmto spôsobom mi to príde interaktívnejšie pre ma z prvej ruky a dozviete sa viacej. Čiže prvý stream, ktorý bude s hosťom a o danej aplikácii, danom projekte, na ktorý sa veľmi teším.
Bude tých streamov samozrejme viacej, na ďalších pracujem, mená ešte nemôžem zverejniť, pretože sám neviem, či budú jednotlivé toľky potvrdené, alebo respektíve kedy budú. Určite budeme robiť aj s Karlom Böhmom stream na IOTu, ktorý nám minule nevyšiel, takže uvidíme. Roman sa ma pýta na zaujímavú vec, či bude pár slov o Wimble, respektíve o projekte Green. Určite áno, ale samozrejme stream bude až tedy, keď pochopím celkovú technológiu, pretože to je veľmi náročné. Projekt Green je veľmi zaujímavý a revolučný, takže máte sa na čo tešiť do budúcnosti. A ja už teda pomaličky sa od vás odoberiem s tým, že tí, ktorí chcete dať do preselu Ethereum, tak skočte do našej komunity, Ask Community, máme tam na tú udalosť, kde sa vlastne prihlásite, dáte svoj nejaký contribution, koľko chcete dať do preselu a budeme to pomaličky zatvárať. Presale je tretí alebo štvrtý týždeň tohto mesiaca, čo vlastne všetko dostanem priamo od Giacoma, od CEO Ethereum. Čiže tie informácie budem dávať priebežne. Cena tokenov je vlastne stanovená, tam je tých 21 tisíc tokenov za Ethereum, tá vlastne platí iba pre nás, pre presale investorov. No a ako som povedal, stačí ísť do udalosti, potvrdiť svoju účasť a svoj contribution, následne budeme aj korigovať ďalšiu investíciu. Tak sa vám lúčim, vidíme sa na ďalšom streame už zajtra na YouTube a píšem vám, zdieľam informácie. Majte sa pekný večer.